Páči sa mi vyzlatkanie z koše a obliekanie do divadla. Čo bolo ťažké? Naučiť sa tú vetu. Dnes bol perfektný deň. Bolia ma nohy na cvičovania. Sa mi to páči, rada chodím do divadla. Budem pokračovať. Keď otvorím ráno oči, mám pocit, ako by bol nejaký človek ráno pri mne. Ja to beriem z iného uhla, mám pocit, že by mi niekto pomáha. Pocit, každý má svoj pocit, cesta do práce, do roboty a s tým súvisiace veci, ktoré k tomu náležia. A čo ma ráno teší, že môžem patriť do kolektívu, na ktorý som zvyknutý a nechcem vedieť o ničom inom. Zo pevnej zeme miestečko na výslní. A keď sme ho našli, ostali sme všetci v nemom úžase. Nemá biely piesok, ani žiadne palmy, nie možno ani na mape. My sme našli ten náš ostrov, tu prostred ticha, určite ho poznáme.